Tretia otázka je upresniť spoluprácu s externým prostredím. Je znalosť, či doterajšia spolupráca prináša STV finančný profit a primeranú kvalitu programov? Áno. Tak, externé prostredie, myslím si, že ono, koprodukcia má určite svoje významné miesto v činnosti aj verejnoprávnej televízie. Ale ako je ona organizovaná? To je otázka. Ak sú zmluvy netransparentné, neprehľadné, ak sú firmy, ktoré sú partnermi, neznáme, ak sú cenové relácie, za ktoré poskytujete tie služby, nevýhodné, tak je to asi zlé. Význam to má v tom prípade, keď je to verejná inštitúcia, všetko by malo verejné. Ja by som nič, čo nie je tajné, a má zo zákona opodstatnenosť, aby tajným bolo, má byť zverejňované. To je zase o tom, ako teda inštitúcia komunikuje. Ja nebudem hovoriť o tom, ako komunikuje v súčasnosti. Ja sa zameriam skôr na budúcnosť, ako na minulosť alebo súčasnosť. Čiže určite by som zaviedol internet v kvalitnejšom prevedení, ako funguje momentálne, kde by som zverejňoval všetky materiály, napríklad, ktoré inštitúcia nielen má schválené, ale napríklad aj tie, ktoré pripravuje na schválenie, aby sa mohla verejnosť mimo televízie, alebo ľudia, ktorí už sú mimo prostredia televízie, alebo škola, študenti, ktorí vyrastajú ako budúce možno kádre, aby sa mohli vyjadrovať k tým materiálom, ktoré možno televízia pripravuje. A v mnohom by malo byť transparentné aj s kým inštitúcia spolupracuje. Čiže ja osobne som za externú spoluprácu, ale je tu jeden problém odborný, stáva sa mnohokrát, a to je otázka už kvality, a to je výstup na obrazovku. Vidíme, že dodáva nám program XY. Firma XY, ktorý je pomerne lacný, nie je tam žiadny problém, no ale žiaľ, repitujem, dá sa pozerať. Čiže ja navrhujem riešenie, aby v producentských centrách, ktoré v končnom dôsledku zabezpečujú výrobu aj týchto programov, boli také vysunuté ruky producenti, ktorí by v končnom dôsledku zodpovedali za kvalitu dodaného programu. A podpisovali preberací protokol. Je dôležité, aby som ako manažér mal možnosť manažerského usmernenia, kontroly, riadenia interného zamestnanca. Je to partnerská firma, ktorá je vonku a ja už môžem len konštatovať, že program nie je veľmi dobrý, alebo ťažko ho používať, ale slovo dobrý, zlý. Nie je v súlade s mojou predstavou alebo s predstavou inštitúcie o tom, aký by ten program mal byť. Ale ak je raz hotový a pohltil peniaze, tak nič iné nezostáva, len buď ho založiť do archívu, alebo odvysielať. Ale ak tam mám svojho človeka, ktorý vie, že pokiaľ dodá niečo, čo nebolo dohodnuté, čo sa diametrálne, kvalitatívne líši od toho, čo by dodať mal, tak bude postihnutý predovšetkým on. To, že sa zruší následne niekedy, keď to zmluva umožní, zmluva s týmto dodávateľom, to je iná vec. Ale že tento interný pracovník si poniesie svoje následky, to je to efektívne manažerské, ten manažerský nástroj, ktorý inštitúcia môže veľmi rýchlo a racionálnym spôsobom využiť. To by začalo fungovať okamžite a videli by sme, to sú tie zázračné prútiky, ktoré by spôsobili, že kvalita programu by sa ani nie pri veľkom náraste finančných vstupov, myslím si, odhadujem, dosť značne zlepšila a zmenila. Všetko? Ďakujem pekne. Štvrtá otázka. Už vás čakajú len dve z týchto dohodnutých, tak vydržte, prosím. Váš vzťah, vaša vízia k reklame. Aký máte názor na reklamné oddelenie? Či to má byť firma, či to majú byť možno interní zamestnanci, či televízia by toto mala robiť sama, alebo poveriť niekoho? Buďte aj taký láskavý povedať nám vašu víziu, možno v akom percentuálnom množstve je potrebné prechod slovenskej televízie, aby podľa vás bola reklama, alebo prípadne nebola.
Rozumiete dobre o tom slabom? Niekedy mám dojem, že ma slabo počujete. Prepáčte, ja môžem vás hlasnejšie. Veľmi dobre a dobre aj rozumiem. Ďakujem, ďakujem pekne. Takže rozumeli ste otázky. Ďakujem vám. Ďakujem. Ak teda ideme sa v tejto chvíli rozprávať a hovoriť o reklame, tak musím sa vrátiť k tým trom pilierom financovania, ktoré prvé dva nebudem rozoberať podrobne. Môžem sa k tomu vrátiť potom vo vašich otázkach, alebo ešte možno ďalšie otázky mi položíte. Ale každopádne trvám na tom, že prvý zdroj sú koncesionárske poplatky, druhý zdroj je štátny príspevok, ktorý ja teda navrhujem kompletnú reparáciu systému, ktorý je momentálne dnes. A tretí pilierik je reklama. To je tých 180 miliónov korún v súčasnosti. Z hľadiska objemu. Tu máme miliardu, tu máme 260 miliónov. Čiže toto je asi koš, z ktorého Slovenská televízia žije. Ešte sú tu potom ďalšie príjmy z oblasti obchodnej činnosti a tak ďalej. To sú v podstate zanedbateľné čísla. Celkovo to je tých 1,5 miliardy. A generovaná strata ďalších 400, ktorá tvorí konečnú závierku 1 900 miliónov. Áno? Plus 400, a to je 1 900, to je rozpočet Slovenskej televízie v súčasnosti. Ak teda sa chceme špeciálne rozprávať o treťom pilieriku, to je reklama, tak by sme si mali povedať jednu zásadnú vec, že ako vidíme, veľkosť tých pilierov je rôzna. V tejto chvíli musím spomenúť, aká je súčasnosť. A to, čo jediné ma zaujíma, to je tvár tejto televízie. Smutná tvár, lebo jej charakter, obraz v značnej miere ovplyvňuje úsilie, niekedy až horúčkovité úsilie celého manažmentu, dosiahnuť nárast tam, kde si myslí, že by nárast dosiahnuteľný bol. Keďže nekomunikuje, alebo neefektívne komunikuje, tak to poviem, neefektívne komunikuje, tak o komunikáciu s verejnosťou, tak o nárast pilieri koncesionárskych poplatkov sa ani nepokúša. Keďže neefektívne komunikuje s exekutívou, tak o úpravu alebo zmenu konštrukcie v oblasti príjmov zo štátneho rozpočtu, teda na krytie verejnej služby, sa tiež veľmi efektívne možno pokúša, ale výsledok je tento, ktorý je. Čiže celé úsilie horúčkovité manažmentu a všetky kolieska, ktoré sú schopné sa točiť, tak sa točia v záujme toho, aby došlo k nárastu v oblasti reklamy. Žiaľ Bohu, a nie som prekvapený, že výsledok je taký, ako je, v prostredí, kde pôsobia 4 komerčné televízie, a ja stále zaraďujem medzi ne aj našu slovenskú televíziu, lebo sa tak správa. A taký je zákon a také je legislatívne prostredie, čiže nič iné jej aj nezostáva. Nechcem jej to vytýkať, ale taký je fakt. Celé úsilie, ak by sme zostali aj v budúcnosti pri tomto modeli, nech by prišiel akýkoľvek manažer, ak príde fundovaný manažer marketinga, ktorý rozumie marketingu, tak zmobilizuje svoje sily, kontakty, schopnosti a prudko možno vyštartuje a z dnešných 180 bude možno naozaj maximálne využitie 3%. A tam skončí, tam bude jeho strop. Lenže keď si to prerátate, tak zistíte, že ani zďaleka, aj keď prepustíte 500 zamestnancov a ušetríte zhruba 200 miliónov alebo 300, nadsadím 300 miliónov korún, ktoré mimochodom ja by som chcel úsporu z nových prostriedkov by som chcel z veľkej časti neinvestovať do záchrany, do budov a do záchrany inštitúcie a žiaľ, tuto ani nie do vysielania, ale do motivácie, efektívnej motivácie pracovníkov, ktorí tu zostanú. Čiže ten nárast finančných prostriedkov z reklamy by nám ukázal len toľko, že
naďalej inštitúcia nedosiahne ani úroveň vyrovnaného rozpočtu, nie je to ešte, aby bola schopná generovať nejaký zisk, ktorého by potom prípadne mohla obnoviť ten žalostný stav technického zastaralia. Zastaralosti to je momentálne 87% na zastaralosť technického vybavenia Slovenskej televízie, čo asi možno niekde v krajine, nechcem sa žiadnej dotknúť, či niekde teda taká ešte existuje, kde s takou technikou pracujú. Takže ak sa momentálne pracovníkom Slovenskej televízie, kde si všade, kde prídu, vysmievajú, že vás chodí ako procesia a príde iná televízia, prídu dvaja, traja, ak je to teda spravodajstvo alebo tieto formy, tak je to preto, lebo je technika zastarala zúfalo. A potom, kde prosím vás, by sme chceli zobrať tie financie na obnovu, ak budeme sa sústrediť na reklamu. Ja som, nie je to tajomstvo, naznačil som to v projekte a už som to aj médiá zverejnil, som zástancom, alebo mám názor, že vysielanie reklamy vo verejnej právnej televízii, nech je akákoľvek, tejto tvári smutnej škodí. Spôsobuje ten obraz, ktorý vidíme. Možno iní majú na to iný, rovnaký názor ako ja, ale možno naše motívy sú rôzne, nad týmto by som sa možno zamýšľal. Môj motív je obraz tejto verejnoprávnej televízie. Ak sa manažment sústredí len na reklamu a na to, aby naháňal reklamu, a ak sa sústredí na to, aby prinášal na obrazovky taký typ programov, ktoré v konečnom dôsledku spôsobujú nárast sledovanosti, ergo sú určené masovému divákovi, tak sa nemôžeme čudovať, že divák, sediaci pred televíznym príjimačom, nerozlišuje, či má práve zapnutú verejnoprávnu televíziu alebo komerčnú televíziu. Čiže to je na úvod, aby som vysvetlil to, čo mi mnohí ma napadajú, že aha, on chce nahnať do koša komerčným televíziám, respektíve uvoľniť reklamný koš. No stále, keď by sme sa k tomuto mali dostať, stále chcem dôrazniť, že hovoríme o 180 miliónoch korunách. Možno pri lepšom manažmente by to bolo 250 miliónov. No nech teda pritlačme možno 300 miliónov. Ešte aj ak to bude tých 300 miliónov korún, stále sme po kolena v blate. Ja ako manažer, ak by som mal tú česť riadiť túto inštitúciu, a ak by som našiel podporu predovšetkým v parlamente, lebo v konečnom dôsledku o tomto rozhodne parlament, keď bude schvaľovať zákon o Slovenskej televízii, respektíve o retransmisii a o reklame, či Slovenská televízia ako verejnoprávna televízia, televízia vysielajúca ako vo verejnom záujme a v rámci verejnej služby, či potrebuje skutočne 3% vysielania reklamy. Ja tvrdím, že by jej stačilo 0,5 až 1%. To je na diskusii, o tom sa môžeme v odborných kruhoch baliť, sporiť a skúmať, či to má byť toľko alebo onoľko, ale myslím si, že ak by sa Slovenská televízia veľkoryso, aby to dalo najevo, že veľkoryso prepúšťa tento reklamný koláč a vyslal tým aj signál komerčným televíziám, že pozor, nový spôsob vnímania partnerov, už nie ste moji konkurenti a nepriatelia a bojoví spolubojovníci, ale staňme sa partnermi, pozerajme pozitívnym smerom a rozvíjajme televíznu kultúru ako takú spoločne, ale nositeľom tej kultúry skutočnosti bude vždy len verejnoprávna televízia. Ale aj komerčné televízie túto funkciu jej veľmi radi prenechajú. Budú veľmi radi, ak verejnoprávna televízia bude vysielať kvalitný program, ktorý